Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert v kapitole rekurzia. Čaká ma tu druhý level. Mojou úlohou je v danom objekte prejsť všetkými číselnými hodnotami a nájsť najväčšiu hodnotu. V prvom prípade je to 4. V druhom prípade osmička. Takže parametrom je objekt. Opäť nevieme jeho štruktúru, hĺbku vnorenia. Ale to nám nevadí. V takýchto prípadoch prichádza záchrana menom rekurzia. Takže najskôr získame prístup k hodnotám. Vstavaný objekt. A metóda hodnoty pre daný parameter. Takže máme pole hodnot a teraz nasleduje metóda reduce. Sečím si to, aby ste to videli aj na tabletoch. Metóda reduce. Budeme tu mať callback, bude to troška komplikovanejší callback, takže použijem množinovú zátvorku a budeme tu ščitovať čísla, takže neščitovať, tá zhľadáme maximum. Takže akumulátor bude max a druhým argumentom bude hodnota. Defaultnú hodnotu na úvod môžeme použiť number a vlastnosť minimálny bezpečný integer. Minimálna bezpečná celočíselná hodnota. Toto môžeme takto podeliť. Čo tu budeme teraz robiť. Tak. Môžeme si tu vytvoriť nejakú premennú kandidát na maxa. Kandidát. Môžem to nazvať max kandidát. A ten max kandidát, ten sa bude meniť podľa toho, či hodnota už bude číslo, alebo bude to ešte len objekt. Takže type of hodnoty je číslo. Tak v tomto prípade, ak to bude číslo, tak ten kandidát bude tá daná hodnota. A ak to nebude číslo, tak musíme hľadať kandidáta ďalej. Zavoláme opäť tú funkciu. Daj maximálnu hodnotu s danou hodnotou. No a keď už sa dostaneme k nejakému číslu, tak teraz budeme zisťovať, či to dané číslo je menšie alebo väčšie ako maximálna hodnota. Takže toho maximálneho kandidáta budeme porovnávať s tou maximálnou hodnotou. No ak to bude väčšie, tak máme novú maximálnu hodnotu. Tu musí byť najskôr otáznik. To znamená, vrátime toho maximálneho kandidáta. No ak to nebude, ten maximálny kandidát
väčší ako max, tak maximálna hodnota sa nemení. No, mohlo by to byť. Uvidím, či som neurobil nejakú chybu. Vyskúšam si to. Super, dokonca nie sú ani problémy s eleganciou. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.